z vietnamského Hanoja žil v idylickom vzťahu a keďže sa im darilo aj v podnikaní, nasťahovali si do domu chyžnú z vidieka, aby mali čas na svoje koníčky. Majiteľka domu zariadila chyžné izbu neďaleko balkóna, kde manžel choval papagája, ktorého učil rozprávať jednoduché vety. Žena si po pol roku všimla, že muž bol v blízkosti chyžnej rozpačitý a vyhýbavý. Všetko sa vyjasnilo v deň, keď manželka sama vešala bielizeň na balkóne v blízkosti papagája. Ten začal napodobňovať zvláštne frázy a vzdychy, pri ktorých by sa mnohí ľudia červenali. Žena teda nainštalovala do izby chyžnej skrytú kameru, ktorá jej tušenie potvrdila. Vietnamka požiadala o rozvod, či si hodlá v rámci rozdelenia majetku ponechať aj papagája, sa v tejto správe neuvádza. No. To sa vyriešilo. Samozrejme, obaja sa obrátili na mňa, že ako to riešiť? No, ako to riešiť? Na ombudsmana. No, áno, ja som... No. Tak som sa dohodol s nimi a ona si zase zobrala zahradníka z vidieka, tiež do vedľajšej izby, áno, a ten papagaj sa uštval k smrti, vytrhal si pery a zbláznil sa. Papagaji sú učenliví, len sa treba rozhodnúť, že kde ich ubytujete. Moja teta má papagaja v kúpeľni, ale zároveň jej kvapkal vodovod stále, tak si zavolala inštalatéra, on jej opravil batériu, odišiel, ale vodovod kvapkal ďalej. Tak ho zavolala, to reklamovala, on prišiel, pozrel na ten vodovod a hovorí, ten je opravený. Ale dajte preč toho papagája, to on kvapka. A ja to no. on kvapka a ja papagáje neopravujem. To sa ale stane, to že papagáj to... dostane kvapavku. To čaká každého vtáka, no. Ježiš, samo každého? Prečo sa ja smejem? Tak ja som vydatá. A mne sa ľudia divia, že prečo ja mám rybičky. Teraz už len zohnať tú chyžnu. Inak, ale keď má niekto papagája a má teda zároveň takúto bokovku s chyžnou, tak by si mal by oslovovať tak, aby keď to ten papagáj sa naučí, aby to potom nebolo podozrivé. No. Čiže v tej terminológii, ja mám niekoľko teda takých hlášok, ktoré treba učiť papagája. Poď vyprašíme koberec. Alebo upratuješ a bambus bude leštiť. Kto? Prípadne, keď príde veľká vášeň, joj, ty špina jedna zažratá, ty pôjdeš dolu. Ale ja by tam napadlo, že od koľkých rokov je toto prístupné pre papagájov, nie? Takéto veci. My tu chránime malé deti, aby nemali prístup k hambatým filmom, ale myslí niekto na papagájov, čo sú doma, čo oni musia vidieť, taký ročný papagáj. Ja ten tomu nemôže rozumieť, čo sa tam vlastne deje. Podľa mňa ani Čepček nemyslel v tej úprave. Na papagájov, aj papagáje by mali dostávať normálne papier, že môžu sa pozerať. A počujete, pozor na to, lebo tí vtáci, dajte si pozor, ja napríklad vždy o 10. večer zaťahujem závesy u nás, lebo oni sa chodia pozerať. Ja som minule išiel, takto zaťahujem, pozerám a už tam normálne holuby si sadali na dráty, vedľa seba, v ruke mali normálne popcorny. Že sa idú dívať, hovorím, chlapci, toto jeden, počujte, raz jeden večer, manželka ešte meškala, sa sprchovala, už bol 10, a ten holub na mňa, že... Pozor na ňu. Pozri, ale veď tie vtáky potrebujú sa naučiť, ak sa sedí na vajciach. Sanko, ak takto vyzerá tvoj sex? Ty zaťahuješ do toho Čepčeka. Zo všetkého, čo sa tu deje, je evidentné, že Čepček nemá vták. Počúvaj, ale my to máme strašne podobné, Tomáš, lebo my máme tri mačky a psa doma. A ja si hovorím, že keď sa niekedy tak na mňa pozerajú, alebo keď sedíme s mužom teda pri telke a tak si sadneme bližšie, čo si oni tak rozprávajú, hej? Že Vikuk, to je mačka naša, pozrie na Serdža a povie, no už to ide.
keď si sadne bližšie ku mne, nie? A pes povie, nič z toho nebude ako vždy. Ako, že normálne to v týchto, tak to funguje u nás. Ty máš holuby, ja mám zverstvo iného druhu. A dávame si pozor inak. A kto je bližšie k pravde? Oni dvaja sa tu chváli, ako keby to robili denne. Ale vidím, že ty jediná závidíš. No. Ja tu pravidelnosť doprajem. Každú stredu, ale len prestupný rok. Nie, ja som videl raz videl holuba, jak letel okolo Feldekovcov a letel.